K posledným uchovaným stredoeurópskym skvostom ľudovej architektúry na Slovensku patrí dom ľudového bývania v Šali. Ide o dobovo zariadený roľnícky dom, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. Učupený medzi vysokými panelákmi zvýrazňuje kontrast medzi minulosťou a dneškom. Podarilo sa zachrániť a sprístupniť spomienky na dobu, v ktorej žili naši predkovia, podmienky, v akých prebývali. Podľa nápisu na najstaršej mešternici, čo je nosný trám, bol postavený v roku 1830 a svojou pôvodnou konštrukciou, priestorovým riešením a vnútorným zariadením reprezentuje typ roľníckeho domu, ktorý bol v tom období dominantný v oblasti južného Slovenska. Právom sa považuje za stredoeurópsku raritu. Už z diaľky púta pozornosť. Domy sa vtedy zhotovovali z pletenice. Steny mali konštrukcie z drevených stĺpov kolov, ktoré boli vypletené vrbovým prutím. Pletivo sa obojstranne natrelo hlinou, ktorá sa miešala s plevami. Strecha je z rákosu, krov domu sa vyznačuje sochovou konštrukciou. Jej základ tvoria stĺpy, sochy zapustené do zeme pred predným a zadným priečelím domu, na ktoré je položená vrcholová väznica, slemeno. Hmotnosť strechy tak väčším dielom spočívala na soche s vrcholovou väznicou a menšia na obvodových múroch. Z ulice sa do dvora vstupuje cez drevenú bránku. Prvé dvere obytnej časti vedú do pitvora, tzv. Predsiene. Tam nás privíta podlaha z ubitej hliny, ktorá je rovnaká v celom dome. Bola veľmi prašná a tak jej gazdinky museli venovať pozornosť veľmi často. Pri zametaní ju kropili vodou. Pri sviatočných príležitostiach používali špeciálne dierkované polievačiky, čím na podlahe vytvárali zaujímavé ornamenty. Steny pitvora sú zdobené maľovanými taniermi. Jeho súčasťou je oddelená kuchyňa s kuchynským riadom a náradím. Kuchyňa bola studená a používala sa len na prípravu pokrmov a uloženie kuchynského riadu. Jedlo sa podávalo v izbách, do izieb sa vchádzalo cez pitvor. Doľava je predná izba, doprava je zadná izba, za ňou je komora. V prednej izbe hovorili aj biela izba. Táto chyža mala reprezentačný charakter, využívala sa pri slávnostných chvíľach rodiny. Patrila tiež najdôležitejším členom rodiny. V jednom rohu nájdeme stôl s lavicami, v druhom posteľ prikrytú vyšívanou prikrývkou z domáceho plátna. Ďalej sa tu nachádza komárňanská truhlica či lavica, ktorá sa v spodnej časti dá otvoriť. Keďže detí v dome bolo neúrekom, slúžila aj ako posteľ pre najmenších. Nájdeme tu i praslicu, kolovrátok či dreveného koníka. Druhá zadná izba slúžila na každodenné potreby rodiny. Pri okne je umiestnený stôl, lavica a stoličky. Neďaleko stojí truhlica na šaty a v rohu za dverami je stolová posteľ. Postele sú aj pri stene oproti oknu. Zo zadnej izby sa vchádza do komory. Maličké okná, nízke stropy či vysoké nohy postelí už vtedy sa vedeli zariadiť efektívne a ekonomicky. Komora slúžila na ukladanie obilia, múky, potravín, väčšie kuchynské náradie, korytá, košíky, merice, lopaty na sádzanie chleba do pece či nádoby na výrobu masla. Z komory sa dá výjsť na dvor. V zadnej časti domu sa nachádzajú dve maštale, jedna pre kone a druhá pre hovädzí dobytok a šopa. Na dvore sa zachovala 5-metrová studňa. Dom, jeho zariadenie a vybavenie pochádzajúce zo Šale a blízkeho okolia tvoria časť nášho kultúrneho dedičstva a približujú nám prostredie, v ktorom žili naši predkovia. Jeho návšteva je možná počas celého roka. Z tohto netradičného miesta môžete začať vašu cestu histórie a oddychu. Spoznávať kraj histórie, slnka, vody a vína vás pozýva odbor cestovného ruchu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Jasnou jednotkou pre kraj je rozvoj cykloturistiky a vybudovanie cyklochodníkov. Aktívna podpora rozvoja cestovného ruchu má reálne rozmery v podobe dotácií vo výške viac ako 120 000 eur. V nasledujúcom období pribudnú na hlavných cestných ťahoch hnedé informačné tabule smerujúce k miestam, ktoré sa oplatí navštíviť.